Ste cestovateľ, hobby kameraman alebo profesionál a hľadáte nejaký foťák na natáčanie videa? A ešte k tomu hľadáte full frame a chcete, aby bol foťák maličký? Tak si pozrite dnešné video, kde si povieme niečo viac o bezzrkadlovke Sony A7C. Táto full frameová maličká bezzrkadlovka bola predstavená v septembri 2020. A už prvé také predtuchy alebo nejaké také prvé informácie boli o tom, že Sony plánuje predstaviť nejaký maličký full frame, ktorý bude veľký ako napríklad A6600, teda ako APS-C foťáky, ale bude to full frame. Hovorilo sa, že to bude taká A7 III v malom tele, A6400, 6600 a podobne. Tak teda túto A7C porovnáme trošku dnes s A7 III, ktorú ja vlastním. Tak poďme na to. Rozmery foťáku sú fakt malé. Foťák má na dĺžku 12,4 cm, na výšku 7,1 cm. A čo sa týka hrúbky, tak Sony A7C je tenký foťák. Hrúbku má necelých 6 cm. A aj to vytrča len batériový grip. Váha Sony A7C je 509 gramov. Vyhotovenie foťáku je kvalitné. Foťák má magnéziové telo. Takže veľkosť foťáku je pre cestovateľov len plusom. Hodíte si A7C na krk, dáte si na to napríklad Sony 20mm f1.8, chodíte po horách a točíte, fotíte krásne širokouhlé zábery. A ak si vyberiete takúto striebornú verziu a dáte si to na krk, tak vám možno bude závidieť aj nejaký hobby fotograf, ktorý má len obyčajnú čiernu zrkadlovku. Ale to je samozrejme vtip, ale v takejto striebornej A7C vyzerá dosť dobre a pripomína mi to trošku Fuji, aj keď Fuji je už viac menej skôr taký retro design. A ak kúpite A7C v kite, dostanete taký nový maličký objektív, ktorý sa vysúva a zasúva, čiže ak netočíte, nefotíte, máte ho zasunutý a zaberá tak minimum miesta. Objektív má ohniskovú vzdialenosť 28 až 60 mm a má clonu 4 až 5,6. Ale ako taký kitový objektív na cesty alebo nejaké rodinné výlety je v pohode. Foťák je maličký, je taký šikovný, ale mne na profi robotu by vadilo, že má takýto maličký grip. A ako vidíte, tak ten malíček sa mi už na ten grip nevojde. Ten grip nie je až taký maličký, keďže používa väčšie Sony Z100 baterky, takže foťák viac vydrží pri natáčaní a fotení. Čiže ten malíček mi vadí, že keď foťák držím, tak mám ho tak pod foťákom a nemám ho na gripe, lebo je trošku horšie ho dať na grip, ale tak možno nejaká klietka alebo nejaký batériový grip by to vyriešil, ale zase neviem, či existuje aj na takýto foťák batériový grip. A v podstate potom už by to len bol väčší foťák. Takže kto chce malý foťák, nebude si kupovať klietku ani batériový grip. Takže pre koho je vlastne určený tento foťák? Pre kameramanov, pre fotografov, pre cestovateľov, pre profíkov? Poďme sa pozrieť na A7C trošku z detailu. Výhodou je výklopný displej. Áno, ak natáčate napríklad vlogy, tak tento foťák je možno určený práve pre vás. Vyklopíte si displej, pekne sa v displeji vidíte, natáčate samých seba a v podstate autofokus v A7C je tak skvelý, že vie ostriť počas videa nielen na tvár, ale aj na oko. Takže pri natáčaní vlogov a samých seba budete stále ostri. Ale mne sa takto výklopné displeje nepáčia. Už som to spomínal pri recenzii A7S III, takže ak ste ju nevideli, choďte si ju nájsť a tam zistíte, že prečo sa mi takto výklopný displej, ako je pri A7C a A7S III nepáči a prečo mám radšej mechanizmus vysúvania toho displeja pri A7 III. Foťák, čo sa týka vstupov, výstupov, má všetko, čo má mať na profi robotu. Vstup pre mikrofón, výstup na slúchadlá, mikro HDMI, výstup pre externý monitor alebo rekorder, USB-C na nabíjanie napríklad. Ale čo je veľké mínus, je aspoň pre mňa, je jedna SD karta. Dobre, aj moja A6600 má len jednu kartu, aj keď riešenie v A7C sa mi páči viac. Je to lepšie prístupné a ľahšie sa tam tá karta dáva,
ale A6600 mám ako môj druhý foťák. Môj hlavný foťák je A7III pri natáčaní, ktorá má dve SD karty. Takže ja rád natáčam na dve SD karty už len kvôli zálohe. A poviete si OK, môžem si na A7C napojiť externý rekordér a môžem nahrávať aj do foťáku, aj do rekordéra. Ale to už by som si musel ten rekordér kúpiť. Takže tá jedna SD karta je u mňa skôr taká menšia nevýhoda. Čo sa týka ovládacích prvkov, tak je ich tu menej ako napríklad pri A7III, ale A7C má minimalistický dizajn. Ja som zvyknutý, že používam tlačidlá napríklad C1, C2, C3 a viem si tam nastaviť čo chcem. Tu pri A7C nemáme žiadne C1, C2, C3, vieme si nastaviť len tie tlačidlá, ktoré foťák má. A má iba jeden kruhový volič na napríklad ovládanie clony. Ak chcete druhý voličom ovládať čas, tak druhý volič tam nemáte. Máte iba to stredové koliesko, ale v podstate to má aj A6600, ale A6600 má tlačidla C1, C2, C3, A7C nie. Takže nechápem prečo. Áno, minimalistický dizajn, ale podľa mňa aspoň jedno, dve tlačidla by tam vošli. Ako som povedal, A7C je full frame, čiže to je len veľké plus, že to je full frame. Má rovnaký 24,2 megapixelový senzor ako A7III. Poviete si, maličký foťáčik a full frame? Na čo full frame v takomto malom foťáku? Ten, kto pozná full frame, vie, čo je full frame, čo dokáže full frame. V podstate dostávate tým, že máte väčší čip, dostávate viac svetla na ten čip. Lepší bokeh, nižšia hĺbka ostrosti, v podstate full frame. Čiže toto je len plus, že už aj takto maličké foťáky sú full frameové foťáky. Tým, že foťáčik je menší, tak má menší aj hľadáčik. Ale môžeme byť radi, že aspoň nejaký hľadáčik má. Pre porovnanie s A7III, tak tento hľadáčik je menší, ale dá sa používať, nie je to zase také tragické. Čiže ak pri natáčaní, fotení používate hľadáčik a ste zvyknutí na hľadáčik, tak kľudne aj pri A7C ho môžete používať, je trošku menší, ale dá sa kľudne používať, nie je to nič tragické, ako som povedal. Čo sa týka ostrenia, tak ako som povedal, ostrenie, autofokus aj počas videa vie ostriť na oko, aj počas nahrávania videa stále vie ostriť na oko, A7III to nemá, vie ostriť iba na tvár. A v podstate v dnešných časoch pandémie koronavírusu napríklad viem, že viacerí spravodajskí kameramani už používajú aj foťáky a týmto chcem pozdraviť môjho kamaráta Kamila, ktorý používa A7III na spravodajstvo pre Jojku. A A7III nemá to ostrenie na oko počas videa, čiže napríklad pri rozhovoroch, keď majú ľudia rúška, tak to ostrenie na oko by sa zišlo. Čiže autofokus A7C, super, rýchly, spoľahlivý, veľké plus. Ďalšia výhoda oproti A7III je, že A7C nemá limit na nahrávanie videa 30 minút. Ak nahrávate niečo dlhšie, nejaké predstavenie, alebo nejaký event, alebo hocičo, čo chcete, aby ste mali v jednom súbore nahraté viac ako 30 minút, tak s A7C to už nie je problém. Nahrávanie sa vám vypne vtedy, keď vám dojde karta alebo sa vám vybije batéria. Čo sa týka videoformátov, tak je to to isté ako A7III, čiže 4K 25p pri bitrate 100 megabitov úplne v pohode, presne tak ako A7III. Obidva foťáky majú XAVCS kodek, A7III má ešte aj AVCHD, ale to už neviem, či niekto používa. Čiže 4K 25p alebo Full HD 100p, kde si viete nahrávať nejaké aj keď chcete spomalené zábery. A majú rovnako aj Picture Profile alebo obrazové profily, napríklad S-Log 2, S-Log 3, HLG, alebo čo zvyknete používať. A aj A7C má 5 osu stabilizáciu čipu. To znamená, že keď si kúpite Sony A7C, budete mať stabilizovaný čip. Ak nemáte stabilizovaný objektív, nevadí, máte stabilizovaný čip. A čo je veľké plus, čo má aj A7S3, tak keď nahrávate video, tak sa vám nahrávajú dáta aj z gyroskopu. A potom cez program Sony Catalyst
si viete v postprodukcii dostabilizovať alebo vystabilizovať záber v tomto programe. Takže toto je len veľké plus. Samozrejme aj A7C má nejaké také chyby, ktoré má aj A7 III, ktoré mi vadia. A to napríklad, že počas nahrávania si neviete meniť white balance, nastavenie bielej. To má len A7S III, čiže to je za mňa taká chybička, ktorá mi vadí aj pri A7 III. Ale tak asi je čas na zmenu a asi je čas kúpiť A7S III alebo počkať na A7 IV napríklad. Takže čo poviete na Sony A7C? Zaujala vás táto malá fullframeová bezrkadlovka? Vedeli by ste si ju predstaviť na nejakú profi robotu, alebo vedeli by ste si ju predstaviť, že si ju kúpite aj na nejaké vaše cestovateľské výlety alebo nejaké rodinné natáčania a podobne. Ja v podstate na profi robotu by som si ju vedel predstaviť ako také druhé telo. Tým, že má niektoré tie mínusy pre mňa, ktoré som spomínal, by som ju skôr dal ako také druhé telo. Namiesto A6600 napríklad, a mal by som jeden full frame, druhý full frame, čiže to by bolo super. Aj keď to APS-C má svoje výhody niekedy. A ja som na A7C natočil dve recenzie, natočil som na ňu aj nejaké také zábery, kde som si ju otestoval v takom profi svetle. A ja som bol spokojný, ale vadí mi tam tá jedna SD karta a tie veci, ktoré som spomínal, ale inak akože super. V podstate maličký full frame, čo povedať. Takže ak sa vám recenzia páčila, dajte odber, dajte like, sledujte náš magazín, kľudne sledujte moje sociálne siete a do komentárov kľudne píšte, čo by ste chceli otestovať na Sony, od Sony z pohľadu kameramana. Čaute.